Master jazyková škola vznikla v roku 2001 ako škola, ktorá sa zaoberá firemnou jazykovou výučbou, čiže naši lektori chodili priamo do firiem a priamo tam sa vyučovalo. V roku 2005 vznikla taká potreba založiť jazykovú školu klasickú, to znamená, že kurzy pre verejnosť, kde všeobecne ľudia môžu študovať angličtinu zameranú na všeobecnú angličtinu, odbornú angličtinu a rôzne iné odbornosti alebo potreby. V podstate od roku 2005 fungujeme ako som spomínala, štandardná jazyková škola, čiže delí sa naša práca na skupinové kurzy pre verejnosť, ďalej individuálna výučba, to znamená, že jeden lektor, jeden študent, a potom samozrejme to naše gro je firemná jazyková výučba, kde naši lektori chodia teda priamo do tých firiem a tam sa vyučuje. Čo sa týka žiakov, máme aj detské kurzy, to znamená, že detičky už od 4 rokov, a potom v podstate sú kurzy pre tínedžerov, prípravy, klasika na maturity, štátnice a podobne, a kurzy pre dospelých pracujúcich ľudí. Ďalšou veľmi zaujímavou formou, ktorú realizujeme od minulého roka, sú kurzy v hladine alfa. Alfa hladina kurzy sú kurzy super intenzívne, v trvaní 1 týždeň. A v podstate je to taká forma vzdelávania, ktorá za týždeň sa dá prebrať až ročné učivo. Spôsob, akým sa to rieši, je ten, že používame na výpomoc psychovolkmeny. Tieto psychovolkmeny navodzujú stav mozgu, kedy lepšie načítava. To znamená, že prebraté učivo takzvané napalujeme do mozgu. Tá forma, alebo celý ten deň prebieha tak, že je to 5 hodín angličtiny denne, kde preberieme nejakú látku, preberieme nejaké učivo, toto učivo si potom napočúvame na psychovolkmene, takže ho vlastne, ako som spomínala, už napalíme do mozgu, potom znova ho opakujeme a takýmto intenzívnym štúdiom, takýmto tlačením angličtiny do hlavy za ten týždeň sa dá zvládnuť skutočne to ročné učivo. No a potom títo študenti sú pripravení vycestovať do zahraničia, sú pripravení pracovať v zahraničí, respektíve zvládnu komunikáciu na takej základnej úrovni určite. Okay. Right. Would you say you spoke English rather well now? Would you say you spoke English rather well now? I would say I am speaking rather well now. Okay, once again. Would you say you spoke English rather well now? Would you say you spoke English rather well now? So I would say I spoke English rather well now. Okay. What kind of job do you think is the most... Jazyková škola Master má svoje sídlo v Šali. Ďalšie pobočky sú v Galante, v Seredi a v Bratislave. Pobočku v Seredi realizujeme od minulého školského roka. V podstate sa to realizujú deti, dospelí, individuálne vzdelávanie na všetkých úrovniach a takisto vo všetkých zameraniach. Všeobecná angličtina, obchodná angličtina, konverzačná angličtina, v podstate všetko, čo klienti potrebujú. Okay. Have you ever seen anyone arrested? No, I have never seen anyone arrested. Okay. Right. Do you think the world is more civilized nowadays than it was in the past? Do you think the world is more civilized nowadays than it was in the past? Yes, I think the world is more civilized nowadays. Angličtinu vyučíme Kalnovou metódou z knížiek, ktoré sú originálne túto Kalnovú metódu. Jednotlivé učebnice obsahujú vyslovene otázky a odpovede. Tieto otázky sú študentom kladené a študenti na ne odpovedajú priamo, jasne. Minimalizujeme tam reakčný čas, to znamená, že po tom, ako študent dostane otázku, alebo ako mu je otázka kladená, na ňu odpovedá hneď automaticky, čo možno najrýchlejšie, lektor študentovi pomáha v prípade, že nevie. Tým, že minimalizujeme reakčný čas, študent si zvykne nepremýšľať nad danou otázkou v slovenčine, nekombinovať odpovede v slovenčine, ale jednoducho automaticky priamo hneď odpovedať. Študent si zvykne na to, že sú mu kladené tieto otázky mnohokrát za hodinu, čiže je vlastne v strehu, je stále aktívny, celá tá skupina pracuje. Toto sú určité výhody Kalnovej metódy. Pokiaľ vás takáto metóda zaujala, veľmi radi by sme vás pozvali do jarného trimestra, ktorý sa zahajuje práve v tieto dni. Ďalej po jarnom trimestre nasleduje letný trimester, čiže kurzy bežia aj počas leta. Ukážkové hodiny sú samozrejme zadarmo, budeme veľmi radi, ak sa k nám pripojíte a vyskúšate si to priamo na svojej vlastnej koži. Tešíme sa na vás.